Máš? Dobre. Pekne. Sranda, chodí normálne, sám. A nebojí sa vôbec. Pomaličky v kľude. Pozri. Krásne, dobre, jaj ty zlato, dobre Martin, dobre Ríško, no. Si mi doniesol bábu. Bába. Ty by si už aj sestričku pozabával. Pozeraj, ako si beha. Kľudne. Krásne. Nestihnem za ním ísť. Bác, no to nič. Vstávaj hore, hopa. No hopa, a ide sa. A neboj sa, ideš. Ako krásne vstal. No, to nič. Hopa. Hopa. Máš balíku? Máš, ja už si sa zadýcham. Mama. Si zajo. Bať.